Video vytvoril americký geológ Timothy Catron z portálu Geology Hub s podporou Európskej únie vďaka projektu od neformálnej skupiny Kožare z Cabova. Cieľom je podeliť sa o niekoľko nádherných geologických prvkov na území Slovenska. V súčasnosti sa v lokalite v tesnej blízkosti slovenského mesta Banská Štiavnica aktívne ťaží zlato, podobne ako tomu bolo približne pred 1000 rokmi. Predmetná ruda obsahuje hrubú sulfidickú mineralizáciu, ale zlatistá mineralizácia, na ktorú sa pozeráte, nie je zlato, ale medený rudný minerál chalkopyrit. Namiesto toho sa zlato vyskytuje vo forme početných kryštálov s priemerom menej ako 3 mm roztrúsených po celej hostiteľskej hornine, čo má za následok priemerný obsah 8 gramov zlata na metrickú tónu rudy. Hoci sa z tejto bane vyťažilo viac ako 255 000 trojských uncií zlata, dôvod jej existencie je dosť neobvyklý. Táto bohatá mineralizácia totiž vznikla v dôsledku vulkanizmu súvisiaceho s dávnym supervulkánom. Tento supervulkán je známy ako Štiavnica, čo bol kedysi absolútne ohromujúci stratovulkán s ľadovcovým vrcholom, ktorý sa týčil do impozantnej výšky 4000 metrov. Táto sopka však následne spôsobila katastrofálnu erupciu, pretože pred 13,85 miliónmi rokov bolo v priebehu 72 hodín vyvrhnuté také množstvo sopečnej horniny, že 15 km vzdialené miesto na týchto GPS súradniciach bolo pokryté neuveriteľnou 100-metrovou vrstvou materiálu. Okrem toho, že erupcia vyvrhla stovky kilometrov kubických sopečnej horniny, spôsobila, že 4000 metrov vysoký stratovulkán sa zrútil do mohutnej kaldery, ktorá merala 22 km na dĺžku a 18 km na šírku. Príbeh šťavnického supervulkánu sa začal približne pred 15 miliónmi rokov v čase, keď táto časť juhu stredného Slovenska bola vlastne plážou. Existovalo tu mohutné vnútrozemské more známe ako Panónske more, ktoré malo približne polovicu rozlohy dnešného Čierneho mora. V tomto starovekom mori na jeho samom v severnom okraji vyrástol pozdĺž reťaze sopečnej činnosti rad ostrovov. Keď andezitová magma zo Štiavnice vyvierala cez plitké morské dno, vytvorila sériu bielo- a čierno sfarbených výbuchov a nakoniec popola vytvorila malú plošinu. Ako pokračovali ďalšie erupcie, tmavosivo sfarbený sopečný kužel pretkaný vrstvami svetlejšieho sivého popola sa vyšplhal viac ako 100 metrov nad hladinu mora. Rýchly posun vpred do 10 000 rokov a opakované stredne objemné explozívne erupcie rozšírili túto sopku tak, že už nebola ostrovom, ale polostrovom. Zatiaľ čo vrchol Štiavnice sa vyšplhal do výšky viac ako 1000 metrov nad morom, niektoré magmatické intrúzie zlyhali a nedostali sa na povrch, čo pri ich ochladzovaní vytvorilo popri lakolitoch aj spomínanú zlatú rudu. Niektoré dávky lokalizovanej magmy pred približne 14,5 miliónmi rokov boli bohatšie na kremík, čo umožnilo vznik viskóznejších dacitových dómov na svahoch stratovulkánu. Štiavnica, ktorá napokon dosiahla výšku 4000 metrov, mala teraz priemer 50 až 60 km a zahrňala 4,8% územia dnešného Slovenska. Vtedy sa vytvorili ľadovce, na jej vrchole bol viditeľný veľký kráter široký 1000 metrov a 4 km juhozápadne vyrástol sekundárny sopečný kužel. V hĺbke sa však budovala nezvyčajne veľká magmatická komora s celkovým objemom viac ako 100 km kubických materiálu. Okrem toho v niekoľkých menších magmatických telesách prebiehala frakčná kryštalizácia, ktorá spôsobila zmenu ich zloženia z andezitu na dacit a potom na riolit. Nakoniec časť andezitovej magmy prenikla do malej riolitovej magmatickej komory. To spôsobilo reťazovú reakciu, pri ktorej sa na povrch dostali veľké objemy oboch magmatických komôr. Naraz explodovalo niekoľko prieduchov orientovaných pozdĺž trhliny smerujúcej na východ a severovýchod. Do atmosféry vyslali 50 km vysoký stĺp popola. Husté časti tohto erupčného stĺpu potom padali späť na zem a ďalej sa rútili okolitou krajinou rýchlosťou presahujúcou 200 km za hodinu, pričom nakoniec dosiahli vzdialenosť až 60 km. Keďže ohnivá búrka zachvátila veľkú časť okolitej krajiny, nahromadili sa hrubé kopy popola a nánosy pyroklastického toku. Potom sa v dôsledku hrubého množstva vyvrhnutého materiálu, ktoré pravdepodobne predstavovalo celkovo približne 385 km kubických horniny, základná magmatická komora Štiavnice výrazne vyčerpala. To spôsobilo, že 22 km široký úsek zeme sa prepadol smerom nadol ako závrt a vyplnil tento prázdny priestor, čím vznikla obrovská kaldera, ktorá bola hlboká viac ako 500 metrov. Tejto katastrofickej erupcii by sa v indexe vulkanickej explózie priradila hodnota 7, keďže bola objemnejšia ako najväčšia erupcia supervulkánu Campi Flegrei v Taliansku.
Po zostatkoch tejto z veľkej časti zničenej sopky sa vulkanizmus nevyskytol ďalších 400 000 rokov. Aktivita sa však nakoniec obnovila, pričom početné andezitové lávové prúdy vyplnili veľkú časť existujúcej kaldery v priebehu 600 000 rokov. Zatiaľ čo sa základná magmatická komora tejto sopky pomaly naplňala, materiál v hĺbke vytláčal stred sopky a vytváral vznikajúci dóm až do doby pred 11,4 miliónmi rokov. Niektoré veľké trhliny umožnili v tomto časovom období vyvrhnutie riolitu na povrch, čím sa vytvorilo viac ako tucet riolitových lávových dómov. Potom erupčná činnosť úplne ustala a zvýšky tejto dnes už trvalo vyhasnutej sopky boli v priebehu miliónov rokov výrazne erodované a vytvorili jej súčasnú podobu.